neznášam vstávania, to je poprvé, to asi nemá radí, to je asi 8 hodín 30 minút. A počnú s týmto dňom, to máme presne 10 týždňov, keď nerátam 8 týždňov, to dňom pro, alebo 9 týždňov. Takže, correction. Vstup číslo 2. Takže máme 8.30, počnú s týmto dňom, je to 9 alebo 10 týždňov do súťaže, keď nerátame posledný týždeň, čo je v podstate štandardný dietný týždeň. Dneska si natočíme, ako vyzerá môj deň v súčasnosti. Ukážeme aj nejakú formu, ak to vyzerá. Možno budem rozprávať aj niečo z minulosti, čo sa týka športu, pretože väčšina z vás, ktorí ma síce sledujete, ale nepoznáte históriu moju, ako som sa ku kulturistike dostal, prečo som si vybral a čo je vlastne kľúčom k tomu, aby ste mohli robiť tak dlho, bez toho, aby vás to neomrzelo, neprestalo baviť a vydržali aj napriek tomu, že cieľ, ktorý ste si dali, je možno pre mnohých ľudí v tej dobe, kde ste sa pohybovali nereálni, alebo minimálne ľudia, ktorí sa pozerali v tej dobe na kulturistiku, to boli roky, myslím, 2008, 9, 10, dosť v tej dobe dosť vzdialené postavy, bo v tej dobe vrcholila doba éry Cutlera, Colemana pár rokov predtým. Čiže ešte aj dodnes sú mnohí ľudia v tom, že Coleman stále súťaží, takže asi zaspali dobu, takže tomu by som sa moc nehrabal. Ale čo sa týka raňajškov, tak by som sa chcel dostať do fáz, že o 8. Budem stávať. Dneska sa mi to aj podarilo, s ním 59. Ale dneska som moc veľa toho nenaspal, lebo včera bola súťaž Arnold Classic 2020. Čo si myslíte o výsledkoch? Mnohí z vás ste to určite, aj keď nepozerali priamo, ale určite sledovali výsledky na druhý deň ráno, čiže dneska. Vyhral to Bonac, myslím, že zaslúženie. Druhý bol Dexter. Veľmi o malilinký kúsok mu už šlo 30. víťazstvo v kariére. A dovolím si povedať, že podľa mňa to aj mnohí tvrdia, aj to je pravda, že najúspešnejší kulturista v histórii kulturistiky vo všeobecnosti. A tento rok je jeho posledný, čo sa týka súťaženia. Takže ak ste skutočný fanúšik kulturistiky, tak ako povedal Sergio Oliva, príhodu zdávaní ceny, najlepší pozdrav, že skutoční fanúšikovia kulturistiky sú na súťaži Arnold Classic. Tak asi skutoční fanúšik kulturistiky, tak tento rok určite si nevynecháte, alebo si nevynecháte, si nenecháte uísť určite účasť Dextera na všetkých súťažiach, ktorí sa zúčastní, takže určite to sledujte. A ja sa dám dokopy trochu a pomaly začneme ráno rutinečku. No, takže ráno začínam, jak ste u mňa zvyknutí, peptidmi. GRP6 a modifikovaným GRF. Kto sleduje moje instastoryčka, tak vie, že ich používam v podstate každé ráno. Používa sa 3-krát do dňa. Ráno, pred tréningom, po tréningu alebo pred spaním ešte. Dávky, neplatí tu v ponímaní peptidov stále to pri každom druhu, že čím viac, tým lepšie. Pri GRP 2 a 6 je otázne práve to, že pokiaľ užívate nadmerné dávky, tak si zvyšujete nepriamo aj kortizol, čo je kontraproduktívne. A vy od toho čakáte potom budovanie svalovej hmoty, spalovanie tukov a skôr ten efekt je opačný,
že si svalovú hmotu rozkladáte, zvyšuje sa vám kortizol a tým pádom ani regenerácia neprebieha, čo by ste od tých peptidov mali očakávať. A modifikované GRF je niečo ako taký taký prostredok, ktorý vytvára nové receptory, na ktoré sa GRP 2 a 6 môžu naväzovať, lebo každý máme limitované množstvo receptorov v organizme, to je jasné. Iné množstvo receptorov máte na prsiach, iné množstvo receptorov na tom svale, na jednom svale. A modifikované GRF v spolupráci s týmito peptidmi, čo je rada GRH, to znamená hexarelín, ipamorelín, GRP 2 a 6, tak obsadzujú istý počet receptorov. V prípade, že to používate práve s týmito druhmi peptidov, tak si vytvárate nové receptory a čím ich máte viac, tak tým efektívne sa môže GRP2 prejaviť a tá pulzná vlna potom v zmysle vyplovania pulznej vlny rastového hormónu, ktorý máte prirodzený, si ho navyšujete tým peptidom GRP, či je to 2,6 hexarelín alebo ipamorelín. A keď máte tých receptorov ešte viacej, tak ten rastový hormón sa môže navyšovať vo väčšej miere a môžete ho mať potom prirodzene vytvoreného v zásobe viacej, vždy čakajúc na tú pulznú vlnu. Ale dôležité, čo pri peptidoch je, čo množstvo zase nerobí, je, že vy tie peptidy dávkujete halabala, hoci ako. Tam platia isté zásady, čo sa týka strebávania peptidov v oblasti jedál, ktoré sú späté správne so sacharidmi, s jedlami, ktoré sú bez sacharidov, kedy ich dávkovať, v akom časovom horizonte, čomu sa vyvarovať, aby tie peptidy vykonali svoju činnosť. No, s ľudí v tom má chaos, používate ich halabala, potom nikdy nemáte výsledky. Takže ja som si ich dal ráno na lačno, po prípade, keď by som mal sacharidové jedlo prvé, tak by som musel čakať nejakú tú 30-60 minút, je ideálna doba. Samozrejme, môže sa aj dlhšie, ale keďže mám len proteín, tak čakať sa moc netreba. Nie, netreba, nemusí, lebo tam tie sacharidy, či v proteíne, alebo by ste mali iné bielkovinové jedlo, je tam minimálne množstvo. Takže, prvá vec, musím aj gamík, že nemáme vodu, pitru, ale máme. Si dám do šejkra 50 gramov proteínu Gold Whey. Momentálne mám ten, ono je to v podstate v zásade jedno, či si dáte tento alebo iný, ono blížiať sa k súťaži, sa snažím tie proteíny selektovať, vyvarovať sa klasickým formám, ktoré majú menší obsah bielkovín na 100 gramov a majú väčší podiel cukru, tým pádom sú aj chuťovo priaznivejšie pre vás, ale určite na začiatku diety, keď ste tej začiatočnej fáze, to vôbec neškodí. Čiže to je to, čo sa týka vlastne proteínu. To je prvé jedlo dňa, vtedy, keď idem na kardio. Vždy sa snažím chodiť na kardio bez sacharidov, už teraz. Predtým som to robil inak. K tomu sa možno dostaneme. Ale keďže sa mi vybia baterka, tak musím byť trošku rýchlejší. No, čo sa týka intra-workout alebo počas tréningového nápoja, tak samozrejme namixujeme si kreatín. Jednu tú odmeročku, čo 5 až 10 gramov prebiotika kvôli zlepšeniu trávenia a samozrejme dáme tam esencia lamina s BCAAčkami The Grind. Ono je to v podstate aj aminokyselný produkt, ale kvázi sa to môže používať ako pre tréningovka. Ja to pijem počas tréningu a k tomu ešte ako pre tréningovku, či už chodím na kardio alebo chodím na silový tréning, tak Hellbound dáva dvakrát denne. Už len kvôli tomu, že obsahuje karnitín, ktorý prasne transportuje mastné kyseliny do budiek na spalovanie. Potom tu máme citrulín, taurín, ktorý spôsobuje napumpovanie. Taurín je zdrojom energie, pretransformováva energiu v bunkách. Kofeín, prírodný stimulant, cholín, taktiež vo forme nejakej stimulácie funguje vitamín C. A samozrejme tu máme aj čože? To som teraz v šoku. Som v šoku, ľudia. Lebo ja som bol v tom, že v Hellbourne je aj mahuang extrakt. Extrakt efedrínu.
možno tam bol, keď som to mal prvý raz, ale teraz tam už je nie. Ale to nevadí, nič to nie je na fakte, že to je dobrá vec na spalovanie tukov. Synergicky tieto veci, ak sú posklané, pôsobia dobre. Ja okamžite, ako si to dám, tak je tam cítiť termogenézu, to znamená zvýšenie potenie sa, to hlavne tvorí tá funkcia karnitínu a tých, tých prenášačov, ktorí prenášajú tie masné kyseliny do buniek na spalenie, čiže ten proces je oveľa rýchlejší, efektívnejší. No tu máme ešte adrenal care, čo je na kortizol. Optimalizuje hormóny, funkciu nadobličie, ktoré vyplavujú na hormóny, ktoré plavia ovplyvňujú kortizol a hormóny, ktoré sú späté práve aj s vodnou retenciou, rastovým faktorom vo svaloch. Dobrá vec určite do diety, v prípade, že dieta je podkladaná deficitne a potom ešte nezabudneme na desimedeka. Efedrín, acetylpirin, kofeín, ale nie v doslovnej forme, ale v náhradových formách. Thank you.
AKA máme po tréningu, čo nás tu čaká v rámci môjho jedálnička, ktorý bežne jedávam aj štandardné dni, čo sa týka diety, aj keď mám v podstate dneska zvýšený príjem sacharidov, ale ja sa do istej fáze dňa stále držím konceptu a potom podľa formy, keď vidím, či sa to zlepšilo, nezlepšilo, na základe toho reagujem v zmysle úpravy a nejakých dodatkov, respektíve doplnkov do stravy, ktoré dám navyše. No ale čo sa týka jedla, tak tu máme v podstate, si môžete všimnúť, úplne štandardnou vecou, ktorú tu mám, sú vločky. Myslím si, že vás neprekvapím ničím, ničím zásadným, keďže tie vločky vyzerajú úplne koncepčne, normálne. Sú tam pridané nejaké, je tam pridané v podstate bobulovité ovocie, ktoré štandardne dávam, buď čoriedky alebo bobulovité ovocie. Je tam nejakých 50 gramov Gold Whey'u od Optimum Nutrition a 100 gramov ovsených vločiek pomletých a nejakých 100 gramov bobulovité ovocie. To ovocie nevážim, lebo čo ja viem, 100 gramov, ale nejakých 8 gramov sacharidov, takže to zásadne nejak nemení príjem kalórií. Potom samozrejme doplnky, ktoré dáme k jedlu. Tu máme yerbu mate, ktorá podporuje metabolizmus, presun živín v organizme a celkovú funkciu metabolizmu. Napomáha diete spaľovaniu tukov. Sal palmetto na prostatu. Správna funkcia prostaty pre mužov je úplne zásadná vec. Liv 52 na činnosť, podporu činnosti a funkcie detoxikácie pečene. Taktiež veľmi nevyhnutná vec v suplementácii. Garlic oil, to som donedávna nepoužíval. Ale začal som to užívať hlavne kvôli tomu, že som mal v období v decembri dosť zásadný problém s tlakom. Kombinoval som viac vecí dokopy, som skúšal reakciu tela. Na moju škodu, pretože som skúšal veci, prohormóny, sám si všetko dokopy a ten tlak mi začal lietať kolísavo. Tak na odporúčanie lekárov som si zadovážil nejaké prírodné veci, ktoré ten tlak regulujú. Samozrejme, v prípade, že by bol treba liečiť medikamentózne, tak on takýto doplnok vám určite nepomôže. Ale ako support, podpora, prevencia je to určite vhodná vec. Takisto rutín je veľmi dobrý na cievy, cievne steny, pretože pri užívaní rôznych doplnkových živí môže dochádzať k tomu, že sa vám stenšujú cievne steny, čo má potom za dôsledok toho, že cievne steny môžu praskať, respektíve výrazne prasknúť a tým pádom môže nastať problém, ktorý sa nazýva porážka, respektíve môžete vykrvácať dovnútra organizmu, čo nie je sranda, ale čo tu mám navyše? Poviem vám, že na toto sa teším celý týždeň, lebo štandardne to mať nemôžem. Jablko. Pre niekoho bazálna vec. Badateľná vec, jablko, ale pre mňa úplný zázrak. A čo by som ešte chcel ukázať, keďže donedávna určite ste videli video, ktoré som statne hejtoval. Statne hejtoval jednu tyčinku, lebo to natočilo Zuza Plačková. A nie moc šťastnou cestou, tak som sa do toho obul a dopadlo tak, ako to dopadlo. Oslovil ma majiteľ firmy, ide o tyčinku Isano. Tieto tyčinky majú výhodu v tom, že pomerne, síce je maličká, to je pravda, ale nemá obsahu žiadne cukry. Sladená je prevažne prírodnými vecami. To znamená, že sa nemusíte obávať nejakých neduhov v rámci priberania, alebo konzumujete tyčinky. Je tam 7 druhov, je tam vegánska, sú tam nejaké ovocné, sú tam nejaké čokoládové. Je ich tam viacej. Ja som ich skúšal jesť hlavne na večer. A zhruba som ich jedol tak 3-4. A môžem vám povedať, že moje konštatovanie v oblasti tejto tyčinky a zistenie,
že reálne sa vážne nemusíte bať priberaniu. Ono tej tyčinky nie sú nejak chuťovo zázračné, ale v rámci doplnenia energie, pretože obsahujú prevažne nejaké to ovocie, komplexné formy sacharidov z ryže, z pšenice, pšenicu nie som si istý, nepozeral som z toho žlúbšiu dobu, ale viem, že poväčšina tyčinek je sladená ryžovým sirupom, čo je, si dovolím povedať, asi veľmi dobrá varianta. Samozrejme, nenájde to uplatnenie na všeobecnosti na trhu, lebo nie každý je zastánca takýchto tyčinek, ktoré moc nechutia. Ale pre športovcov, ktorí vyhľadajú tyčinky, ktorým dávajú nejaké benefity, koncentrovaný zdroj energie, ale v postupne uvoľňujúcej sa, nájdu určite uplatnenie u športovcov, ktorí práve takýto typ energie vyhľadávajú. A samozrejme, určite by som sa ich nebál konzumovať aj počas diety. Určite by som to vyskúšal v prípade kulturistiky, ja osobne to riskovať nebudem v prípade prípravy, že každodennej báze konzumovať, ale určite by som to vyskúšal a možno to aj vyskúšam na klientoch a uvidíme, jak to zafunguje. Takže Isano nie je úplná blbosť, zle to bolo podané. Ja osobne si myslím, že to má uplatnenie, je to môj osobný názor, takže môžete ho brať alebo nemusíte, ale treba vyskúšať až potom si robiť obraz. Samozrejme, ja som to zobral z toho hľadiska, keď som to hejtoval, lebo Zuzá Plačková to veľmi zle vysvetlila. Za mnou potom prišiel majiteľ, dali sme stredko, pokecali sme o tom a dal mi na vyskúšaný krabicu. Mám tam už len zo pár kusov. Myslím nejaký pár kusov klasikov, klasická varianta a výhodou je taktiež, že má určitú dobu trvanlivosti. Bežné tyčinky, ktoré kúpite v obchode, tak majú trvanlivosť niekedy aj 2 roky. Tieto tyčinky majú trvanlivosť len 2 mesiace, myslím. Takže to je náznak toho, že suroviny, ktoré spoločte tejto tyčinke, zodpovedajú najvyššej kvalite a podliehajú skaze, to znamená, že je to číslo 1 medzi dostupnými tyčinkami na súčasnom trhu, pretože trvanlivosť majú veľmi krátku. A nedovolím si povedať, či vôbec sa nájde nejaká tyčinka, ktorá má dlhšiu dobu trvanlivosti, alebo kratšiu dobu trvanlivosti, alebo podobnú dobu trvanlivosti, ak je práve Isano. Ja sa točím a leto prichádza, že je Spider. Spider sa to volne. Prisal na moje auto, za strany idem. No, máme tu ďalšie jedlo poradí, som chcel povedať dňa. Štandardne tu mám 200 gramov hovädzieho mesa, čo je nejakých 130-140 gramov v uvarenom stave, lebo keď robím protokoly, tak väčšinou píšem aj v takom stave, aby tí ľudia si to vedeli nadávkovať aj v prípade, že to uvaria, potom sú schaosení z toho, že teraz čo majú robiť, jak majú zistiť, koľko je v surovom a koľko je uvarenom. A rýža dneska extra, 300 gramov, takým risotovým štýlom. A štandardne tam mávam málo rýža. Dneska ten pomyselný cieľ je dánička nejakých možno 800, možno 1000 gramov sacharidov, čiže kaloricky by som sa mal dostať nejakých 6000 teoreticky, v závislosti aj od toho, čo budem všetko jesť, ale určite treba zachovať nejaké dekorum z hľadiska čistoty toho extra jedla, ktoré si dávate v tom refeed day, lebo treba si vyjasniť jeden fakt, že ponímanie cheat-deo a refeed-deo je rozdiel v tom, že veľa ľudí po celom týždni diety sa dostáva do bodu, že čakajú na ten cheat day. Lenže ten cheat day je škodlivý, pretože vy počas toho týždňa budujete nejaký metabolizmus a naprogramovávate to telo, aby vám spalovalo kalórie aj v pokojovom stave. Ale keď dojde ten cheat day a ľudia sú v takom prepnutom režime, že oni si nevedia dopriať jedno jedlo alebo jednu maličkosť, pravdu povedzia, kto si vie, keď celý týždeň dietuje, tak zhrešia až od rána až do večera. Samozrejme, že treba brať aj v ohľad to, že niektorí typologicky
ľudia môžu z toho viacej, niektorí menej. Ale ja osobne, či ide do diety, či už ste súťažnej, predsúťažnej fáze, alebo ste bežný návštevník posilovni a sa snažíte schudnúť, nejak sa posunúť v tom ponímaní svojho maxima niekde ďalej, ten cheat day vás brzdí, lebo si to uvedomte. Dojde cheat day, je nedeľa. Dáte do seba, povedzme to najpoužívanejšie jedlo, fast foodu, McDonald's. Dáte si, ja neviem, Big Mac 2, alebo špeciálne nejaké 2, zmrzlina, hranolky z prostosti. Potom ešte cez deň zjete nejaké hovadiny. A ten bordel sa vo vás usadí. Najhoršie na tom je to, že normálne jedlo, ako napríklad mám tu miske, sa trávi rýchlejšie, pretože je menej chemicky spracované, prešlo menšou priemyselnou výrobou, respektive spracovaním. To znamená, že telo ho dokáže tráviť rýchlejším spôsobom, nemusí ho štiepiť na menšie častice a rozkladať ten typ potravy, aby sa dostalo k tým živinám, makroživinám, mikroživinám. Takže problémom hľadisku toho McDonaldu je práve ten zdroj toho jedla, že je zlý koncepčne. A vy si myslíte, že pondelok ráno zobudíte, už všetko je v poriadku, dietujete ďalej. Lenže dochádzate do stavu, kedy vaše telo prioritne začína ten bordel regulérne len teraz spaľovať, pretože nikdy nespaľujete to jedlo, ktoré deň za deň príjmete v ten okamih. Musí prejsť nejaká doba, povedzme 24 hodín, až potom sa dostávať na poradie to jedlo, ktoré ste zjedli deň predtým. Takže v prípade, že jete blbosti, tak aj to priberanie tuku není okamžité, ono to má nejaký priebeh. Takže pondelok sa dostáva k tomu, že to len telo začína tráviť. A už ten proces toho trávenia spomaluje práve vstrebávanie iných živín, pretože vy už ste síce v diete, ale telo si musí najprv poradiť s tým bordelom, ktoré máte už v hrbtenkom čreve, v podstate sa natrávuje, alebo telo sa s ním snaží niečo robiť. A tento proces trvá nielen jeden deň, ale viac dní. Ja to mám vyskúšané na sebe, na takých nestráviteľných zložkách potravy, ako je kukurica, šošovica, fazula, mak. Priemerne to trvá 3 dní zhruba, dokým ten odpad z tela ide von v nejakých intervaloch. Ale to sa bavíme furt o jedle, šošovica, fazula, kukurica a napríklad aj paradajky, slupky. Ale aj ten mak, to sú normálne potraviny, ale tu je McDonald's horší v tom hľadisku. Takže vy teoreticky dokážete bojovať s tým jedlom, ktoré ste v nedeľu šítovali ešte kvázi do stredy, do večera. A vy si myslíte, že už dietujete 3 dní, no nedietujete, pretože telo ešte stále zo seba dostáva ten bordel, odpad, čo spomaluje metabolizmus. Už sa dostáva na tej pointe, by the way. A začínate od štvrtka, to čo by ste mali začať od pondelka, či ide štvrtok, piatok, sobota, zas dojde cheat day. Čiže reálne dietujete len 3 dní zo 4, zo 7. Takže primárne preto cheat day neodporúčam, pretože na tom výrazne spomaluje proces progresu. Áno, samozrejme, keď ste výrazne napred prepálení alebo neviem čo, to zostáva možno 1% populácie v kulturistike a fitness priemysle. Takže z toho hľadiska by som sa toho nebal. Takže aj keď sa snažíte nejak kalórie doplňať v tej voľnej dni, tak určite zdravším spôsobom by som to uprednostnil. A aj keď máte chuť na tie burgery alebo neviem čo, tak na tej burgery, aj keď neviem čo, púšťa si tu hovadiny zase na Instagrame, tak sa snažte radšej riešiť to takouto cestou, aby ste z tej diety mali pasiu a bavila vás z hľadiska výsledkov, pretože takýmto spôsobom sa na tie výsledky nedostavia. Takže ja idem si dať toto super jedlo jednoduché a uvidíme sa pri ďalšom stupe. Čo sú aminokyseliny, esenciálna amina, kreatín si tam nedala, dosypeme. A to je tak všetko. Po tréningu mám rýžu od Sfokry budúcej,
ktorá ma nemá rada, ale na taký ten risotto spôsob a kuracie mäso, ktoré je tu v Anglici, alebo v nejakej není. A to sme tam dali korenie bez soli, čo aj dosť cítiť, ale radšej nepresolené ako presolené. A ešte si tam dám nejaké, ešte dáme C-čko, dve, aj ty chceš dve, takže musíme byť zdraví, je tu tá korona, koronita. A dám ešte nejaké medikamenty. No takto, spalovače tukov môžete užívať, nemusíte, ja sa, by som sa tým nejak striktne neriadil, že bez toho teraz neurobíte formu, urobíte, ale spalovače vám pomôžu práve v tom, že dokážu mobilizovať tuk, ktorý máte osklenený v tele a rýchlejšie ho uvoľňovať na spalovanie. To je výhoda. Ešte si dám nejaké takéto pakšamentíky a ideme cvičiť biceps, triceps. Výrastok na predlaktí, tak rotácia mi robí problémy, ale občas je to zvládnutelné. 4 série. Bola druhá, spravili sme 10. Dáme ešte raz s tou istou váhou. Ah!
tip. 159 pri sérii. To je šťastie pred kolapsom. Počas tréningu pijem, ako som spomínal, esenciálna amina alebo BCAAčka. Rozdiel medzi nimi je ten, možno si to viacej neuvedomujete, že esenciálna amina sú skôr dobré na rast svalovej hmoty, anabolickú reakciu, čisto podnetiť to telo alebo nastaviť všetky atribúty v tele na rast. BCAAčka sú skôr ochranným faktorom v prípade deficitu, ale aj samozrejme pri dlhých náročných tréningoch, keď vzniká nedostatok aminokyselín dostupných krvi, tak BCAAčka v tomto prípade hrajú rolu tzv. Sekundanta, kde sú ochranným faktorom a doplňajú telu energiu, ktorá vám práve v tej chvíli chýba. A samozrejme veľmi vhodný je v tej dobe aj kreatín, ktorý funguje práve na prvých 6 opakovaní silových, ako napríklad pri tých jednoručkách, kde sa ten kreatín míňa v najväčšej miere pri tých silových sériách. Druhý cvik bude kladivový zdvih s jednoručkami. Tieto dva cviky sú možno synergicky podobné, ale nie sú až tak, lebo rotácia zápestia spôsobuje to, že zapájate inú hlavu a inú dĺžku bicepsu, inú hlavu bicepsu, čo je spôsobom upnutia k lakťovej kosti. Pri rotácii zapájate skôr vrchnú časť, pri neutrálnom úkope dlhú hlavu, ktorá je schovaná pod tou vrchnou. Doma do posilovne sa chodí cvičiť, takže také tie iné skupinky ľudí páte do piče, bo mi zavadzáte.
je tak priebaný stroj toto, až to boli. Delicious kuracie cecky, ryža pod svokom. Aj toto predchádzajúce jedlo, čo ste mali možnosť vidieť, malo nejakých 300 gramov uvarené ryže, to je možno 60, to je nejakých 100 gramov sacharidov, 100 niečo. Samozrejme zelenina tam je nejaká, ale to nerátajme, kuracie meso. Čiže zase žiadny nejaký extra cheat meal, ale keďže som pozoroval až polke misky, že sme to zabudli natočiť, tak to pramení len z toho, že som bol hladný. Takže choďte sa nájsť aj vy. Ďalšie jedlo. Rovnaké ako predtým. Ovedzie, rýža. Plníme. A pozeráme o 11. v noci komédiu, dovolím si povedať, pre nás ročných. To je celé zlo. Ale papkáme klasiku, aby boli svali. Ďalší chod dňa o nebezpečnom čase. 1.15, ale keď sa plní, tak sa plní. Ten si zdravie tvrdí. To je ďalší chod gulky pozostavujúce z tvarohu. A dvoch plniek. Aké sú tie plnky? To je prekvapko. Dozviete sa o jedlho. Nie, to povedz, lebo ja to budem jesť už podobne. Týchto 5 je s malinkou a tieto sú s nátierkou, ktorú na Slovensku nezoženiete. To je? S tou plesnivou. Jasné. Ježiš, to si tam dala. To neukazuje. Kurva. A potom palacinky bez cukru. S džemom. Pomerom 2:1. A zloženie napovedá, že obsahuje to jahody 67%. Aký je to cukor, ktorý sa ondí, ten varací, či aký je to? Želírovací cukor, 2+1. Je tam fruktózový pektín, citrón, citrodeka, sorbitol, žiaden cukor. Nemecko. Deutsche! A vyjedená miska risotto od cvokry. Ešte niečo tam dostalo. To všetko zatiaľ, takže idem to zjesť. Nech mi do rána narastie biceps. Ďalší. A samozrejme nemôže chýbať ani ďalší expert. Uško in the house. Ten by mal už tiež spať. Ale pozdrav divákov. Uško sa tvári, že je dekorácia. Možno ste si všimli, že sa niekedy vyjadruje, no tak trochu komplikovane. Aj o novom svete hier. Musím ísť použiť silu. Celý deň som to plnil. A teraz to mám otvoriť silou. Som sa zľakol, že to neotvorím.